Zdravím, moje meno Peter Jantka, mám 21 rokov a hrám v podstate na PokerStars už 3 roky, online hlavne. Nejaké microstakes, SNDčka, nič extra. Prvý dojem s Goldenom bol taký, že je tu celkom fajné, vyzerá to fakt dobre, stoly profesionálna úroveň. Som prekvapený, ako dobre to vyzerá. O súťaži som sa dozvedel na stránke Poker portálu, keď som si čítal reportáž z prvého dňa. A priviedlo ma tam vlastne to video, pozeral som si, že je tam možnosť vyhrať, tak skúsil som sa zapojiť a odberám novinky z PokerList TV a tým som vlastne vyhral túto súťaž. Dostal som lístok do turnaja.